Prajem vám pekný adventný deň a dnešné rozjímanie nad 24. žalmom by sme sa zamerali na 8. verš a 9. verš. Veľmi dôležité a krásne verše. Pán je dobrý a spravodlivý, ukazuje cestu hriešnikom. To je taká krásna veta, ktorá nám nedovoluje nikdy pochybovať o tom, že vždy je cesta otvorená. A potom sú tu dva krásne návody. Pokorných vedie k správnemu konaniu a tichých pouča o svojich cestách. Nech by sa čokoľvek dialo. Ak máš pokoru, tak Pán ťa privedie. Ak si tichý, tak ťa poučí. Zoberme si tieto dva verše do dnešného dňa. Nech sú veršami nášho adventu, tohto žalmu, v ktorom chceme zdvíhať našu dušu k Bohu. A toto je krásna cesta.